Vážení priatelia, nachádzame sa v spoločnosti Agroceres Slovakia vo Veľkých Dravciach, spoločnosti, ktorá práve dneska alebo v tomto období oslavuje 25. výročie jej vzniku. Chceme vám predstaviť niekoľko nových projektov, ktoré spoločnosť pripravuje do najbližšieho obdobia. Sú to všetko projekty zamerané na oblasť, v ktorej robíme už viac ako 30 rokov spolu s materskou spoločnosťou. To znamená oblasť zhodnocovania odpadov, cirkulárnej ekonomiky, výroby a prípravy obnoviteľných surovín s potenciálom výroby a prípravy obnoviteľných energií. Spolu so mnou tu stojí architekt niektorých riešení, projektant pán inžinier Pardubický, ktorý spolu s nami pripravuje štúdie, radí nám a samozrejme so svojím tímom štúdie projektov, ktoré nás v najbližšom období čakajú. Ako Vlado povedal, Rudo je náš technologický projektant a dnes nám vlastne vysvetlí, že čo tu plánujeme robiť. Nad rámec toho, čo sa tu robí už 25 rokov, pozadí vidíte rôzne komposty, rašeliny a vlastne výrobu substrátov, ktoré sa používajú skutočne od Českej republiky cez Slovensko, Rumunsko až niekde na Balkán. A ideme spraviť nejaký upgrade týchto vecí. Tak čo to vlastne ideme tu postaviť alebo robiť? Ideme nejak na to nadviazať alebo niečo nové? Určite nadviazať a pridať nejakú ďalšiu pridanú hodnotu. V súčasnosti tu prebieha iba materiálové zhodnocovanie biomasy alebo biologicky rozložiteľných odpadov. Radi by sme povýšili toto materiálové zhodnotenie na kombinované energetické a materiálové zhodnotenie, ktoré dodá využívanej biomase alebo zhodnocovanej biomase a odpadom vyššiu pridanú hodnotu. Má to ešte mnohé ďalšie nadväznosti na energetiku, energetickú bezpečnosť, diverzifikáciu palivovej základne, využívanie obnoviteľných zdrojov energie a všetky tieto témy, ktoré v súčasnosti na celou Európskou úniou prúdia. A no tak keď hovoríme o nejakej energetickej využiteľnosti, hovoríme v nadpise tohto videa, že sa jedná o biometánovú stanicu. Možno ľudia poznajú zo svojho okolia, som počul, že aj ty máš zo svojho okolia bioplynovú stanicu. Že aký je medzi tým rozdiel a čo to vlastne znamená, že sa bude ten bioplyn spaľovať alebo čo máme čakať? Rozdiel medzi bioplynovou stanicou a biometánovou stanicou je v zásade jeden, a to je, že výstupom bioplynovej stanice je bioplyn a výstupom biometánovej stanice je biometán. Biometán je priamo vtláčaný do distribučnej siete zemného plynu. Fyzikálno-chemické vlastnosti sú identické s fosílnym zemným plynom, avšak jeho pôvod je výlučne obnoviteľný, to znamená či už z biomasy alebo z biologicky rozložiteľných odpadov. No takže sa bude pláčať a to nebude sa vôbec spaľovať nič. Spaľovanie na rozdiel od bioplynovej stanice nebude prebiehať. V klasickej poľnohospodárskej bioplynovej stanici prebieha spaľovanie bioplynu v kogeneračných jednotkách s mimoriadne nízkym využitím najmä tepla. Gro bioplynových staníc si žije svoj ekonomický život najmä vďaka predaju elektrickej energie. Tu je potrebné povedať, že tieto bioplynové stanice prevádzkované v Slovenskej republike, ale aj v Českej, ktoré sú primárne prevádzkované len na báze výroby elektrickej a predaja elektrickej energie, sú energeticky neúčinné zariadenia. V tom odpade alebo v biomase sa nachádzajú nejaké kilowaty, kilojouly nejakého výkonu, ktorý len pretransformovať do elektrickej energie je málo. Kogeneračná jednotka spravidla vyrába 40% elektrickej energie a 60% tepla. To teplo, ktorého je viac ako elektrické energie,
je len v minimálnej miere využívané na vlastnú spotrebu na ohrev fermentorov, gro odchádza do nášho ovzdušia. Takže toto nič tu na vlastne nejakým spôsobom nebude. Nie. Tu nehrozí. Celá energia v podobe biometánu bude odvádzaná primárne do distribučnej siete zemného plynu, kde koncoví zákazníci tohto biometánu dokážu energiu uskladnenú v biometáne využiť podstatne efektívnejšie a účinnejšie ako pri bioplyne. A ja pochádzam tu nedaleko z dedinky a mám sa báť nejakého smradu alebo ako sa mám na to pozrieť, akože mám nejaké obavy? Ja, práve že nie, ak si môžete všimnúť, tak toto materiálové zhodnotenie odpadov v súčasnosti už prebieha nejaké, čiže prebieha tu aerobný proces za prístupu vzduchu, je rozkladaný, respektíve biologicky stabilizovaný biologicky rozložiteľný odpad alebo biomasa a k tomuto aerobnému procesu predradíme proces anaerobný, teda bez prístupu vzduchu. Všetko nakladanie so vstupným odpadom, jeho drvenie, triedenie, prípadne zmiešavanie bude prebiehať v uzavretej hale, ktorá bude mať vyústenie vzdušniny vznikajúcej pri týchto procesoch do pračky vzduchu a do biofiltra. V procese nakladania s odpadmi pri mechanickom spracovaní, teda drvení a triedení, dochádza či už k prachovým emisiám alebo zápachovým. Tie prachové budú v prúde vzduchu v pračke vzduchu očistené a zápachové emisie, syrovodík, amoniak, oxidy dusíka budú eliminované biofiltry, ktorý je skladbou kôry a štiepky. Takže hovoríme vlastne o stále tej istej surovine, ktorá sa tu dneska využíva, že nepôjde tam proste niečo nové a v podstate to, čo je dneska otvorené, že vlastne je tam 0% toho zachytávania tých častíc, tých emisí, tak vlastne to ideme uzavrieť ako tuto v tejto termoske, takže hej, teraz je to otvorené, teraz AgroCS funguje takto a my to ideme uzavrieť teda do termosky a vlastne koľko percent sa tam odfiltruje vlastne tých Presne tak, skúsenosti ukazujú, že až 98% zápachových emisí, pretože tie primárne trápia okolité obyvateľstvo, až 98% týchto zápachových emisí sa eliminuje v prípade kvalitne navrhnutého biofiltra. Takže keď pochádzam tu z tej nedalekej dedinky, tak ak mi dneska nevadí ten smrad, tak ten smrad bude menší. Takže v podstate by som sa mal ešte tešiť, aj keď v podstate tie zápachy sú malé. Áno, aj ten súčasný zápach z aerobného zhodnocovania bude do veľkej miery eliminovaný v anaerobnom zhodnocovaní a najmä pri tej mechanickej úprave odpadov. Ešte chcem poznamenať, že v uzavretom priestore odplynenom bude prebiehať aj manipulácia nakladania a vykladanie materiálu z fermentorov, ktorých priamo vzniká bioplyn. No a ten bioplyn ide celý cez tú rúru, že nemusím sa báť nejakých veľkého množstva kamiónov s nejakými cisternami na biometán, alebo proste, že môže tam hroziť niečo také, alebo? Nie. Celý vyprodukovaný biometán bude prúdiť v podzemí do vysokotlakej prípojky zemného plynu, ktorá je od tohto areálu vzdialená 150 metrov, čiže ideálna situácia. Je všetko pekne pod zemou. Ak by som mohol poznamenať k tomu, či tu nejaké auto pre nejaký výstup príde, tak áno, pretože chceme v tomto projekte implementovať aj zachytávanie oxidu uhličitej. Pri transformácii bioplynu na biometán, teda znásobenie obsahu metánu v plyne, vzniká najmä oxid uhličitý.
Spravidla je tento oxid uhličitý uvoľňovaný do ovzdušia, avšak tu chceme implementovať inovatívnu technológiu zachytávania a skvapalňovania oxidu uhličitého pre potravinárske účely. Ale to hovoríme asi o nejakých malých množstvách, akože tých kamionov. To hovoríme áno o jednej cisterne týždenne. Jasné. Ale samozrejme má to bohumilý vplyv na naše ovzdušie a na rôzne klimatické zmeny, pretože nebude tu žiadna produkcia oxidov. Produkcia tu bude oxidu uhličitého, avšak ten budeme efektívne zachytávať a zhodnocovať a využívať úplne niekde inde ako tu. Perfektne, tak to znie celkom čisto a ako keď mám byť ten taký neveriaci Tomáš, že prečo by som mal vlastne veriť, že skutočne ja rozumiem, že toto sú popísané technológie, že dáva to ekonomický zmysel, ako si aj povedal, že proste sú tam tie zelené bonusy a že jednoducho, že toto asi dáva zmysel, ale aká je vlastne záruka toho, že ten proces bude skutočne takto fungovať, ako si ho popísal? Ten proces, že bude taký environmentálne friendly, je spôsobené dvoma faktormi. Ten prvý je, že už súčasné zariadenie AgroCS podlieha kontrole a povoľovaniu Slovenskej inšpekcii životného prostredia. Kapacita tohto zariadenia je už taká, že je nevyhnuté dodržiavať najlepšie dostupné techniky, definované legislatívou Európskej únie. A ten druhý faktor je snaha alebo potreba znižovať emisie pri výrobe biometánu. Čím väčšia úspora vo výrobe biometánu vznikne, či už materiálmi, ktoré vstupujú do biometánovej stanice, alebo technologickým procesom, aký prebieha v biometánovej stanici a najmä schopnosťou eliminovať vzniknuté emisie, tak tým vyšší zelený bonus vo forme tržieb môže výrobca biometánu očakávať. Cena za biometán sa skladá z dvoch zložiek. Jedna je cena za molekulu identická ako za klasický fosílny zemný plyn. A ten druhý, kvantitatívne vyšší bonus, je zelený bonus. To znamená, platí sa za úsporu emisí, ktorá vznikne pri výrobe tohto obnoviteľného plynu. No dobre, a kto to bude kontrolovať? Ten zelený bonus, alebo to dodržiavanie tej technológie? Čisté. Je dvojstupňová kontrola, jednak distribútor SPP distribúcia vydáva pôvody, certifikáty pôvodu biometánu a ten druhý všeobecne akceptovateľný najmä spotrebiteľmi biometánu v západnej Európe, tak je dobrovoľná certifikačná schéma, to znamená, že je nejaký certifikačný orgán, ktorý garantuje svojimi kontrolami, neustále potvrdzuje, či daná výroba biometánu prebieha s danou, poťažmo teda zápornou emisnou stopou, či sú dodržiavané všetky postupy technologické, environmentálne, aj energetické pri výrobe biometánu, tak aby si bol konečný zákazník, ktorý môže byť kdekoľvek v Európe, si bol istý bez návštevy samozrejme tohto zariadenia tým, že ním nakupovaný biometán má určite túto zápornú emisnú stopu. Čiže iba aby som to tak zhrnul, ak vlastne tá technológia nebude čistá, bezzápachová, efektívna, tak vlastne ten projekt bude stratový, takže ten investor, ten prevádzkovateľ toho projektu je veľmi motivovaný tým, aby to bolo čisté. Určite áno, určite áno. Tým je motivovaný. Do toho výpočtu emisí, ako som už povedal, vstupujú vstupy materiálové, ktoré idú do biometánovej stanice a technológia.
Je dôležité, aby tie materiálové vstupy boli najmä odpadového charakteru, ktoré už samé o sebe majú tú zápornú emisnú stopu, pretože ak sa vyprodukuje hnoj, tak väčšinou to poľnohospodári uložia na nejakú kopu, z ktorej potom uniká metán a potom to s odstupom času zaorú niekde na pole a samozrejme ten uniknutý metán a ďalšie zápachové látky spôsobujú tie emisie, ktoré my tu vieme z toho materiálu vyňať v podobe metánu a eliminácie tých zápachových emisí a preto vzniká najmä pri hnoji najvyššia emisná úspora. No dobre, Rudo, ale ty si hovoril vlastne, že tam vlastne tá surovina pôjde tá istá, ktorá dneska ide do kompostov a nebude tá surovina v tých kompostoch chýbať. Z čoho budeme robiť tie substráty pre ten Balkán a z čoho tu budú ľudia žiť, keď tá surovina pôjde do tej biometánky? Práve preto sme zvolili tzv. Suchú fermentáciu, ktorá, tak ľudovo povedané, len jemne lízne metán, zoberie z toho materiálu metán, to znamená vytvorí sa bioplyn, biometán a následne ten materiál už putuje do aerobného procesu. Preto sme zvolili suchú fermentáciu, pretože jednak máme materiál s vyšším obsahom sušiny a nechceme narušiť jeho štruktúru tak, aby potom nemohol byť kompostovaný, respektíve mohol byť ale iba pri náročných energetických podmienkach. Čiže takisto ako pri mokrej bioplynovej stanici budeme mať, samozrejme nazveme to digestát, nejaký výstupný materiál z fermentorov, potom ako sa získa bioplyn. Tento materiál však naďalej bude v tuhej podobe, na rozdiel od mokrých poľnohospodárskych bioplyniek a bude putovať do aerobného procesu, kde bude dokompostovaný a použitý tak, ako v súčasnosti po dokompostovaní na výrobu substrátov. Takže vlastne tým, že AgroCS vyrába substráty, tak sa nemusím báť toho, čo som videl, že ten digestát sa dostával na tie polia a potom to tam akože smrdelo cez noc a boli s tým nejaké problémy. Áno, tak sú žiaľ všeobecne vnímané bioplynové stanice na Slovensku, ktoré áno aj spôsobujú určitý zápach. Ten tu bude úplne eliminovaný, nakoľko či už mechanické spracovanie odpadov, anaerobný, ale následne aj aerobný proces budú prebiehať v uzavretých halách, v kontrolovaných podmienkach a s elimináciou všetkých prachových aj zápachových látok. No dobre, tak ale tých biometánových, respektíve skôr tých bioplynových staníc na Slovensku sú desiatky. Že v čom je to také unikátne, že by ma to možno že malo zaujímať ako mladého človeka, ktorý sa zaujíma o technológie a nejakým spôsobom sa zaujíma tú energetiku a tak, že prečo by ma to vlastne malo nejakým spôsobom zaujímať, že? Ten projekt je unikátny najmä nasadením technologických prvkov, ktoré sú takto komplexne nenasadené bežne. Bude to mať... Dôležité je to, čo som povedal na úvod. Bude tu prebiehať kombinované anaerobno-aerobné zhodnotenie bioodpadu alebo biomasy. Už to nie je obvykle. V štandardných bežných bioplynových staniciach je trošku problém zbaviť sa toho trošku zapáchajúceho digestátu, takže tam moc nemôžeme hovoriť o tom materiálovom zhodnotení odpadu. Tu bude prebiehať ideálna podoba kombinovaná, anaerobno-aerobná, s maximálnou elimináciou všetkých negatívnych vplyvov na životné prostredie, aké si v zásade vieme v súčasnej dobe predstaviť. Takže tu už sú vytvorené podmienky na materiálové zhodnotenie a pridaním anaerobného vytvoríme jeden komplex, ktorý je nevydaný a ešte by som povedal, že
povzbudí možno trochu niekedy nevhodne interpretovaného triedenia odpadov. Treba povedať, že sa tu bude zhodnocovať aj komunálny biologicky rozložiteľný odpad, najmä ten zelený, odrezky, tráva a podobne. Tu si vie človek priamo predstaviť, že čo sa s tým odpadom, ktorý vytriedí, aj stane. A môže ho potom vidieť v nejakom vreci substrátu, z ktorého mu kvalitne rastú jeho plodiny alebo kvetinky. Takže je to taká cirkularita, energetika, minimálne vplyvy na životné prostredie na jednom území, ktoré naozaj na Slovensku aktuálne nie je. Niektoré projekty sú pripravované, ale takto komplexné nakladanie s bioodpadmi a biomasou bude na Slovensku unikátne. Super. Tak poďme tie odpady, čo aj za nami vidíte, zavrieť teda do tej termosky a teším sa, keď to postavíme. Podobne.